Čiže zapneme si kon, teda tu na kúrel. Dobre, a ideme si nastaviť. Poďte skúšať. Máme horný a dolný kúrel. Poďte si vyskúšať nejakú zväčšiť ten hotspot. Hlavný, poďte na to. Zväčšiť? Zväčšiť. Takto sa nám zväčšuje celý. Poďte na ten spodný. A teraz uvidíte, že nastane menšia zmena. Ten vonkajší sa bude zväčšovať a tým pádom nám vytvorí ako keby blúd rozmazanie medzi tým vnútorným a tým vonkajším. Čiže nebudeme mať tie rohy, ktoré sú hranaté, ale bude medzi nimi ako keby blúd. Čiže poďte na to a pustíme si na rendering toho celého. To vystačilo, poďme. Vidíte? Čiže touto jednoduchou funkciou tieto hrany toho celého rohy hrany kužela jednoducho prídeme a zaobíme. Čiže skúste to ešte viac nadúpať na maximum a skúste možno trošku aj vyrotovať tým svetlom. No a spustíte rendering, čo nám to urobí. Dobre, v poriadku. To svetlo si teraz vypneme na chvíľku. Poďme si to vypnúť. A nakreslíme si tam svetlo, ktoré sme už možno niekoľko razy použili. A použijeme svetlo Skylight, nejak nechýtim. Skúste si ho hoci, kde nakresliť a skúste spustiť jeden. To mi je Skylight. Skylight je v Create. A... no, mal byť Medzlight, hej. Vidíš, že tam to je Skylight? A teraz... A ty si skúsil hľadať dať? To sú nejaké Skylight. A víš, náhodou, že ho máme niekde na plochu. Keď sa tam ti kliknúť? No zvážne, vidíš to skoro, už sa tam malo objaviť na plochu. Snažím sa dať na to list. A to skúsim to ešte raz na to Create, lebo viem, že keď som práve robil, tak on... To je to Skylight AI. Skylight? Jak to môžeš sa zvoliť? Áno. A to je ešte zvláštne. Toto je iné než... táto. Mne sa to už ukazovalo. No spustíte render a zapnite si Cast Shadow ešte. Tu na. To znamená to, že zapneme si naše tieňe a skúsime to vyrendovať. Teraz poďte na rendering. Render a render. A to svetlo, ktoré používam, ktoré sme už použili pri niektorých simuláciách na jednu výhodu, alebo nevýhodu, tak to povedať, je to, že je to svetlo, ktoré je prednastavené v mnohých parametroch a vlastne nám spôsobuje, ako teda nám zobrazuje veci a s tým, že nám simuluje niečo ako zamračené počasie vonku v Skylight. Ale okrem iného nám robí aj tú vec, že nám do istej miery, nie úplne, robí aj tú vec, že nám osvetľuje objekty
navzájom tak s jednoduchým simulovaným ray tracingom. To znamená, že keď samotné svetlo svieti na nejakú podložku, ktorá je červená, na tej červenej podložke je biela gula, ktorá na tú bielu gulu nám osvetlí na červenú, čiže jednoducho odraz žiarenia svetla. Istým spôsobom nám to simuluje. To je len taká, ako by som to povedal, také fejkové napodobenie. Nie je to naozajstné realistické napodobenie, ktoré tí, čo máte 3D animáciu, tak tomu sa do hĺbky dostaneme až na budúci semester. Aby sme si ukázali systémy, ako je Mental Ray, V-Ray, Maxwell a tak ďalej. Čiže teraz si len toto ukážeme veľmi jednoducho, čo je napríklad rýchlo svetlo. Keď chcete použiť niečo, vyjadrovať veľmi rýchlo, a nechce sa vám zaťažovať s tým, že s komplikovaným nastavením svetela, aby to vyzeralo dobre, tak sa použije Skylight. Počkám, ale nech to vyjadruje, to bude rýchlo. On si to svetlo osredne použijeme ten klasický Spotlight a ukážeme si, čo je to ten rendering a akým spôsobom a čo sa dá vyrenderovať. Mám že tento proces sa dá nejako urýchliť. Dobrým počítačom. Dobrým počítačom, hej. Dobrým počítačom. Dá sa trošku oklamať, to hneď ukážem. S tým, že si nastavím Cast Shadow, hovorím formou Cast Shadow, teda tieňa na menšiu hodnotu a urýchli sa to o niečo. Aj, lebo keď si to skúšame, aby to bolo rýchlejšie. Môžete to vymazať, to zrušiť kompletne celú animačku a skúsim si to urobiť v rýchlejšom čase. A zapneme si ešte zostaneme pri tom Skylighte. A tu máme Cast Shadow, tu máme Ray per Sample, ktorá je jednoducho, koľko ray sa nám z tých našich jednotlivých osvetľovacích bodov svetlo odrazí, dáme si 9 alebo 8 dajte, aby to bolo rýchlejšie. Čiže to je ten spôsob urýchlenia. Aha, takže keď dáme tam nižšiu hodnotu, tak by to malo ísť. Dobre, teraz by to malo ísť podstatne rýchlejšie. Čiže asi takto vyzerá. Dobre, môžeme si aj toto zrušiť. To sú v podstate dva základné štandardné svetla. A Skylight a všetky tie Omni Spotlight a Free Spotlight a neviem čo a takéto veci. Čiže tento Skylight si vymážeme úplne teraz a ukážeme si ten základ, čo tá animácia vlastne môže byť. Čiže Skylight si úplne vymážeme. Svetlo, nie reset, iba Skylight, iba to svetlo, ktoré sme používali. Čiže poď štvrtou šipkou, keď teraz stisnite delete, bude vymazané. A delete. Dobre, a ten Spotlight si teraz zapneme. Čiže kliknite sa na ten Spotlight, normálne toto naše svetlo, ktoré máme, toto, a dajte si, že on. Aby sme tam nejaké svetlo mali. Dobre. Teraz si ukážeme úplne jednoduchú triviálnu animáciu,